Ja byłem piratka. Bo sa rozhodla. Držať? Bym som mohla držať. Držať? Pirátka som. Iba pri sebe. Poďme, to je dobré. Ja Dáko chcem zaviazať. Kde mne sa zamývajú okuliare, ja hovno vidím zase do čoho mrazím. Skôr ja. Jaký drdo. Nemáš sponku? Nie. Nie. Celé dobré. Oči nevidno. Pusti niečo. No to... Dobrý deň. Ja mimo planety. A Raňa bola domov. Raňa! Ty mladý Jaký nestíha. chalan. Kde je? Tam. Ale pokračujte. Zahovco! Pani z pičov. Jejka. Chalan, ty šťava. Nie, to je baba. Ide Dina mama, poďte na bok. Dobrý. Si mi spredu. Si šadnite u nás doma. Tu buďte, tu, dole. Kam ti je, to si pozrie. Ty sa odhalila. Zastrelajte ma. Zakrhol sa. Pohyblivé schody, eskalátor tu máte? No. Ja sa tiež taká spravím. Šaj Tajvan T4. For me, behind me. For me, behind me, že pre mňa za mňa. Že správa do ľava. Sa pozriem. Tina Budinská. Poďme, celé, dobre. Už mi to padlo. Počkaj, nenatáčaj. Teda ako spravím. Turban. A ja. Celé, dobre. Čo spravila? Uvidíš potom. Podobala si sa na Šebeňovú. Vera. Kurva, teraz